Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorá nádoba sa naplní ako prvá? V C-čku to ide do D-čka. To je dosť vysoko. Z A-čka do E-čka F-ko. Ktorý pohľad z hora je správne? Tak kroch je takýto. Ružová, bleda, nepasuje. Ružová, bleda, žltá. Malo by to byť Ečko. Ečko. Poviedky malostranské. Žiť na malej strane, Neruda. Predstaviteľ slovenskej politickej strany Smer. Robert Fico. Babočka Bodliaková. Babočka Bodliaková. Táto živí. C-čko. Super. Aspoň to nebude až také super krátke video, ale s jedným životom. Jednotka sa otáča doľava. Dvojka. A toto koleso ide takto. To je smerom doľava. Tak toto by malo ísť doprava. A teraz je otázka. Čo urobí tento prevod? Doprava, doľava. A otázka je doľava. Jednotka sa otáča doľava. Nie, doprava. Dvojka sa otáča doprava. Doľava, doprava, doľava, dvojka, doľava. Trojka, doprava. Trojka, doprava. Dobre. Billie Eilish, Lauli, Ariana Grande.